to korun má všetko kúpené. A ja sa o nič nestaram. Lebo ja som kokos. Príde sem, hneď ťa zabijem nožom. Príde sem, ťa zabijem! Vy šivári vyjebaní. Spiny vyjebané, skurvené. Nožko, gavi dostanete. Jebe ja vášho Boha tam najebaného, skurveného. Ja starý kokos. Ja raz idem najebaný, nie že idem, pracujem, a ja ho zabijem nožom. Spinu vyjebanú. Normálne som prišiel, som nepovedal ani slovo. A pozri, raz ti bude do mňa jebať. A všetci kto ti dá 200 korún, kedy? A 12 posto. Ale to dobre. A ja som zakračila tom, nie? 8 kilová kurva spinavá čierna. Hrbatá svinka. Čo robia ti blázi? Čo vám jebe? Jebe ja vášho Boha. Kurva, vy zhoríte do rána. Zredopadlujte svine. A to nevie rozrafívovať si. Roztrhnúť, alebo auto zabiť, alebo pijú mater, kurva. Na teba je škoda aj náboj. Teba je sekeroši po hlave. No toto musím povedať, a pozri, on sa najebe a najsta robí. Ja nožom zabijem.